Čo sa v mladosti naučíš, v starobe môžeš odovzdať ďalej. To je ten fígel všetkého, že treba tých mladých vedieť zaujať. Takže ahoj Jarko, my z Viki sme si dneska pre teba pripravili deň. Absolútne nemám poňatie, čo sa bude dneska diať. Tak som sa dneska rozhodla, že som zlá. To bolo také milé, ja som na pikniku už roky nebola. Ja som sa hneď na to tak pozrela, že ja to jesť nebudem, ja to ani neochutnám nič. Vždycky mám z toho taký dobrý pocit, keď sa stretneme. Naši dôchodcovia a školáci nadviazali nové, netradičné priateľstvá. V pokračovaní novej dokumentárnej show sa dozvieme, čo ich spája, ale aj rozdeľuje. Výborné, na jedničku idem ďalej. Stará škola. V premiére, v utorok večer, na jednotke.